Ďakujem veľmi pekne, moje meno je Štefan Štec, to je kapela Fajta. My sme zo Slovenska, z mesta Košice, ale ja som pôvodom Rusín, Lemko. Aj v Poľsku žijú Lemkovia, tak pozdravujem všetkých Lemkov a všetkých ľudí dobrej vôle. Ja budem rozprávať po slovensky, ale môže budú hovoriť i po našomu. Vieru, že nás budete rozumieť. A môže malenko i po poľsky dašo popútam, môže malenko po ukrajinsky, môže neznám ja. Ale ja sa kažu aj u nás, keď chodíme po koncertách, keď máme takého vystúpenia na Slovensku, mene też ne se rozumiejú, tak hovorujú, že na sebe môžeme rozumieť aj spievankami, muzikou. Bo muzika zjednuje ľudí a ja si dúfam, že toto by malo byť i dnes také, že nás to tak bude pojednávať tých všetkých, že tu sme. Lemky, Poľaky, Slováky, Ukrajinci, všetkých za to, že ťaháme za jeden motuzov, jak sa kaže. Takže my ďakujeme, že tu môžeme byť. My prvý raz hráme v Poľši, keď Poľsko je náš sused, tak sa tešíme, že tu môžeme byť, že tu môžeme byť medzi vami. Ďakujeme. Spievanka sa volá Koloričko kolo brodu a je inšpirovaná spievankami alebo muzikou, ktorú sme zapísali v selách na hranici ukrajinsko-rumunskoj v regióne Marabureš. Tam žijú drž naši ľudia, Malá Ruskova sa zovú, toto selo. A spievanky sa spívať, že človek chlop chodil divčinu, ale ona mu povedala, že je pro ňoho molodá. Tak uvedeme, či ostala sama. Koloričko kolo brodu. Stretiliśmy się z Štefanom Štecom, rosyjskim śpiewakom i choreografom, który przyjechał do Lublina z grupą Fajta, żeby dać prekrasny koncert dla polskiej publiki. Zустрічamy się na folkowych Mikołajkach w Lublinie i będziemy wysiedlać o dżerełach. Думam, że to jest nasza hołowna tema. Štefane, jak jsme wysiedlali i szczekuście pierwsze przed kamerą, twoje początki nie były tak jak dekotrych artystów, którym na przykład śpiewali, hulali czy grali na instrumentach w narodnych ansamblach. W tebe to wyszło z chyży. Czy możesz powiedzieć o tych dżerełach, o tym, jak w tebe to ta rusnacka kultura wyrosła do tego momentu, w jakim jest teper? Tak ja wyrostał w Košiciach, to jest miasto drugie największe na Slovensku a jem nikoli nebyl organizovaný v takých národných kolektívach folklórnych. My sme doma bywali v kvartéri na 5. štoku, v takej kvartéri, jak aj ostatní ľudia tam u nás, ale u nás sa doma besidoval po našomu, my sme tak kazali, že po našomu, po rusnácky.
A vonka na ulicu, jak sme vychodili, tak sme bisedovali po slovensku. No ale jem znal, že všetko je inakšie za našimi dvierami, že my tam máme inakšiu kultúru, že sa, keď sme my daš doma robili, tak to bolo inakšie, jak môže moji podruhy alebo ľudia, ktorí boli v škole, tak znałem, že ja sa odrізняв takou nacionalnosťou, ale v peršej ešte, jak jem bol malenký, ešte o tým neznal to tak u sobi usvídomiť, kto jem, što jem, ale bolo to také naturálne. Chodili sme do Babotk, byli moji rodiče, tam sme prechodili na selo. Do sela Habura. Selo Habura, kolem Džilaborec. No a tam boli všelijaké sviata, všelijaké obriady, to še boli také, ja neznam, 90. roky. Že to tak na našich selách maja tak fungovalo, že toto tak tradície boli živé, jak sa kaže. Takže pro mene to bolo все také krásne, keď jem videl, že takto spívať v chyži, že boli u kerme, že bolo Rіздво, a ľudia prechodili, koľadník, takže mi sa to bardzo ľúbilo. No ale nikoli jem nebol organizovaný, život išiel. A potom, až jak mám 18 rokov, až jak jem zakončil srednú školu, rok pred tým, jak jem nastúpil na univerzitet, tak jem začal chodiť do folklórneho ansamblu Hornat u Košicioch, to je slovácky ansambl, no ale tam časom, tak čerez rok, jem prenošal naše rusinské spievanky, im sa tam iba proste sa ľúbili toto spievanky v tým kolektíve, videli, že ja mám interes, aký byl sa kus tak organizovať do toho rusinstva. Takže tam im začal tak už veci, aký byl sa organizovať, aj môže ako choreografii, probovať, robiť z toho našho rusinského ruchu, ale ešte musím povistiť, že u Košicách v 90. rokách my sme s mojimi rodičami sme chodili, bol tam taký, to sa volalo Sojus Rusenov i Ukrajincov a tam sa stričali i Ruseni, i Ukrajinci. Miňaňko tam hral taký amatérský teáter Dunka, oni sa klikali, takže my sme akože v takým tým našim ruchu sme sa stričali, ale nebolo to také, že ja im konkrétne daš to robil, taký akože folklor od malenka, alebo tak. A twoji dido, one byli pristašom v Haburi, one prišli z іншого sela, z tej polskiej strony. Oni prišli z Lemkoviny počiatkom 20. storočia, dakoliv ja neznam točne v jakým roci Vinca prežený, bol pristašom. Vinca prežený do Habure, do toho sela. A potom, takde v 30. rokách, víno došlo zarobľať hrošov do Argentíny. A do Argentíny odošol, ale potom z tej Argentíny sa už nevernul. Poslal dve písma a už potom pravdepodobno vín tam zahynul, takde u báni robil. Takže vín sa potom už nevernul. No a vín bol z tej Lemkoviny, z tých síl, ktoré už tej prinesli. Tam na hranici tam bola, dúfam, že Rudávka, Jaslo, пару таких сіл лемківських, тепер там už len také хрест остали кам'яни, що там були або так сади. А в тім році ми там були, а й на бicykli ми йшли по тих слідах наших, мого прадіда, який прийшов з тих сіл. Оплачу
że wniósł jest do toho ansamblu Hornat, Kuściok jest chciał to принести, to rosyjstwo, te rusnackie elementy. I one czuli, że to nie jest jedno, że rusnackie i słowackie to nie jedno. Jak dumasz, czym się różni folklor słowacki od folkloru rusnackiego? No ja napríklad musím poistiť, že mi sa bardzo ľúbilo, ak som prešiel do toho Hornádu, že tam oni byli v takým napriami, že chodili prinesti jakýby što najtradičnejší, što najautentičnejší folklor, hej? Že, bo v tým čase si bola taká tradícia, že duže sa tak štilizoval ten folklor na scéne. No ale to bola taký čas, ale oni chodili toto staré zápisy, záznamy archívne, kde ľudia dakoli tancovali na čorno-bielých všelijakých záznamoch a prenosili. A ja im tam prvý raz videl, oni neznali, čo to za záznam. Tam tancovali, spívali, bolo to také starodávne, tak to im preniesol taký starý pás. A pozerali, smotrili do toho a hovorili, že neznáme, že čo to je, a ja slúcham a tam po rusnácky spívali. Hovorili, že to bude dačo rusenské, to z našich regiónov, z našich tam tých strán, a oni, že aha, no a toto mene tak priťahlo, že prvý raz im videl náš národný tanec, spív, kroj, jak dosť pravdivým bol. Že ne z takoj štilizácii, bo to tá štilizácia mene nekoli tak, jaký by nevťahla do toho, že ľúbilo sa mi to na scéne, vidím to na festiválach, súbor všetko náraz tancovali, ale toto pro mene bolo šos také, čo im si hovorili, že wow, že toto je také naturálne, také autentičné. Také, a predtým to bol starý dido, starou babou, to bol záznam z sela Kamionka, okolo Staroj Ľubovni, tancovali bars prosto. Dosť pravdy len možno do jedného boku, do druhého boku, ale pro mene to bolo wow, dašo prekrásne, dašo také malo to takú esenciu, bars takú silnú. No a toto bolo pro mene také, že tolem začal sa mať do toho tak interesovať, a tako je možno čeres týždeň išiel za svojou babťou a im zvidoval sa, že jak to bolo, jaké písni ste spievali, čo ste, jak ste tancovali. Sa mi odkryli, jaký by mozog sa mi odkryl, toto dverí, že aha, že tu je to tá dráha, tu je to tá púť, jak vejti do toho tradičného folklóru Ruseniu, a na osnovi toho jem počať tak prenošati ten folklór náš rusenský, a choti viem, jaký by vkazati, že i Ruseni mali svý autentičný folklór, svý, jak by poistý, starodávny folklór. Bo z toho, co znam, to ty jest, że robił takie doświadczenia, badania serед Rusyniów tak. I na Sołakach, i na Zakarpaciu, z toho, co znam. Bo źródłam pierwsze o to, czym się podle tebe różnią tak, te treba dzięki na odpowiedź, ja myślę swoją to może pociągnijmy, bo znasz to folklor Rusyniów ze Słowakiu, z Ukrainy, z Polszczy, a sam dijesz na bazie toho pogranicza polsko-słowacko-ukraińskiego. Jakby powił, bo mamy to jasne, że my Rusyny mamy bardzo dużo wspólnego, ale czy widzisz to czym się różnimy, jakby ocenił to? No, każda ta nasza grupa rusenska, która żyje na Slovensku, tak ma dużo z folkloru słowackich komunit, z Šariša, Zemplina, to sú naše také etnografičné grupy na schodí. Poľské Rusiny, Lemke, zase tam čutí tú melodiku, jakby ovplyvnenú tým poľskou muzikou, poľským národným takou tradíciou. No a samo sobou aj na Zakarpaťu tam zase čutí inšie vplyvy, aj rumunské, aj maďarské a tak ďalej, ale nás tak zjednuje jeden element, ja im čul aj vidím zápis na YouTube z Lemkoviny, a ja dúfam, že to boli Lemky, ktorí sa natočili už v USA, v Amerike, vesíľa, možno zo 60-70 rokov, ja teper neznám točný poistý, a tam, jak besidoval ten starší družba do tých ľudí, čo tam sedeli v chyži, jak im čul svojho dida besidovať. Tam besidoval tak staré slova, starý akcent, staré toto rečenia, čo im tam skladal, že pro mene to bolo také, že to je naše. Toto sme my Rusini, my Lemke, to je, a je to čerez hranicu, je to čerez hory,
ale jem tam čul svojich didív, že to zrazu pro mene tam nebola jakoby žádná riznica. A šo eši môžu povistiť, že môže teper ši maj sa odrizňame, jak dakoli. Teper každý už pronosí malenko toho svojho takoho, v slováckim jazyku sa kaže, že také nánosy, také dašo, jaký nažene voda na potoku, na bereh, všetko možné, hej, tak poputáme aj slovácké, aj také šelijaké, ale to je život, to tak má byty, len keď ideme veci do histórii, tak tam ši môže veci, toho nájdeme spilnoho, takže pro mene to bolo krásne, ale zase musím povistiť aj, že bym ti odpovil na toto poperedné, ten opros, čo mi dávala, že rusenský folklor od slováckého je taký slobodnejší. Rusene spívali všelijak spívanka písni, aj z toho boku, aj od Ukrajinci vzali dašo, aj z toho vzali a vytvorili si akýby vlastný folklor, taký, ktorý tým, že my Rusene, aký by sme sa odchodili z našeho regiónu, či do Ameriky, či do Argentíny, či tak kde na zárobk po Slovensku alebo chodzde, tak sa sme dašo inakšie prenesli a to je taká mozaika, ktorá vytvária jednotu krásneho folkloru. Totiž Żyjesz wkazał w show Zemspiewa, proto, że twoje pierwsze cedeczko dwa raz oblekło się do platyny, to też wskazuje, jak bardzo popularna stała się to ta rusnacka śpiewanka, że jest ją wyniósł na to tu wysoką, wielką scenę do szerszej publiki. Czy ciężko promować narodną śpiewanku w tych gnesznych czasach i dla takiej publiki zahalnej, gdzie ludzie słuchają pop, rock i tak dalej? Jak to ta śpiewanka tradycyjna, czy te tradycyjne elementy, jak się promuje dla dnešného słuchacza? Nie je to ľahké, je to ťažké. A iši ku tomu, že tam je to tá jazyková bariéra, že u nás na Slovensku nerozumiejú až tak bardzo dobrý po rusnácku, keď to po rusnácku bisiduje, študujú, čo je to za jazyk, že kto to bisiduje, čo to je. Ale predtým oni keď kus len treba si otvoriť tie ucha, zadumať sa na tom a ono to nie je až tak ťažko, ono ľudia už porozumiejú potom, keď chcú, sa kažu, že každý môže porozumieť, len musieť chotiti. Ale nie je to ľahké samo sobou, za to, že to je taký minoritný žáner, ale ja si domám, keď človek je taký autentičný a robí to tak, jak to čuje, že dá tam do tej muziky i sebe človeka 21. stolíťa, aj keď robí môže spívanky z konca 19. stolíťa, bo z nejakých doslídžení, ale treba byť sa autentičný, robiť to tak, že ja tomu vieru, čo robím. Že to je vypovídania spívank čerez mene, čerez teперішній filter človeka, ktorý žije teперішнім časom. Že може не робити то... Не, я не хочу казати, як то мати хто робити, ані нікому ніч рекомендувати, але я кажу, що як я то роблю. А ти може, як, že sa namáham jakýby byť sám sobou, tak môže to dakoli môže osloviť aj tú mladšiu generáciu, aj generáciu ľudí, ktorí môže neslúchajú takú muziku, folklór, národnú spívanku, ale že môže to prejde také, že
Bo ja si думам, že folklor i národná tradícia môže, i naša tradícia, rusínska jazyk i tak ďalej, môže prežiť len toľko, keď nebude konzervovaná, keď nebude v takým šuflíku, jak my kažeme, že bude proste živá. Že bude živá so všetkými elementami, ktoré prechodžajú i v tým svete, ktoré sú, ktoré my žijeme, jak to čujeme, že nemôžeme my sebe dejak, ja sa nemôžu tváriť, že ja im mi dido. Bo nekoli nebudú, nekoli im nevidí toto riči, nekoli im nejú toto môže dejak jedla, neperžoval toto radosti, starosti, takže nie je to ľahké, ale dá sa to, no, že sa to dá. Ja mám plno ľudí, ktorí mi napísali, že nekoli neslúchali folklor a jak čuli moje CDčko, takže takotr spívanka si púšťať i druhý raz. Takže si думам, že môže je tam dáka taká drážka, dáka stežka, aj vidí takých ľudí. Grupa Fajta, z którą dneska budete wystupувати, waszą osnową jest to folklor, jest jakby to ta tradycja, ale grate w rodi world music i żwidania na kilko, bo znam, że tobie zależy, ty stoisz o to, żeby to ta autentyczność ona była, ale z drugiej strony, tak jak jest powiedział przed chwilką, że tradycja musi być żywa. I powiedz mi, na kilko dozwalate sobie na odchodzenia, od wprowadzania tej świeżosty, w których obszyrach, w których prostorach twory też to się świeże, a w których jednak trzymacie się tej tradycji, toho dżereła. No dakoli je tak, a to teper bude aj na koncerti, že dakotr spievanky budú čisto národné, autentičné, naturálne, tak jak sme ich čuli v zápisách starodávnych, tak ich my sa budeme namáhať spievať i dnes. Ale dakotr máme tak, že sme sa tak sme vyletili z tej absolútnej tradícii, môže z tych cel a išli sme może tym vlastnym takim, że jak my to czujemy, jak to przeżywamy, jakie poczucia mamy z tą śpiewanką, jak ją czujemy w tym oryginalnie. Ale pro nas bardzo interesne jest to, żebyśmy znali wszystko, każdy jeden muzykant i muzykantka, show nazwie u muzyki, żeby znali tą tradycję, żeby znali jak dakoli ludzie śpiewali. To jest jak azbuka albo abeceda. Človek by mal znati ju, ale potom ju može šelijak skladati. Jak človek ide, ja ne znam, piše nejakú prepovidku alebo piše nejaký text, tak už potom sa tak môže hrati s tým. Ale musí znati ten alfabet, musí znati tú azbuku, že by znal skladati bukvy jednu kolo druhoj. Tak ja si mám, že aj tradícia je taká, že človek musí mať ten fundament, ten grunt pevne postavený, musí prejsť takým časom čerez tých ľudí, znať tú tradíciu, my tak kažeme, tú pachotu, ten smrid autentičnej, ale musí ísť svojím šľachom, vydať sa a spievať. Takže u nás je to môže v dakotrých spievankách 60% toho naturálneho, toho tradičného a takých 40%, 30% už toho našeho. Bo seret twojego repertuaru są śpiewanki większości rusnackie, są też i ukraińskie, i są też autorskie. W którą stronę chcesz się rozwijać? Czy chcesz iść bardziej w tą stronę, jakby iść tą ścieżką, która już jest sobie wynaszą, czy może dumasz jeszcze, dasz to eksperymentować?
Ja by хотів експериментувати, а й хотів би, може, aj нашою власною творчістю, робити власне співанка, може на основі деяких, але це кожен, може, місяць прийде до драги такий старий запис, така стара співанка, що чую у радіо або де, a už mi ide голові, а už не можу її вигнати з голови, а už з того саме все одражаме, що чоловік би хотів дещо власне, але як і чую, а й тепер недавно їм чую такий новий запис, з 60-х, 70-х років з наших сіл руснянських співів, там хлопці, жени, але to je také médium, to je tak krásne, u nás už málo kde na selách tak znajú spievať takým štýlom, jak dakoli sa spievalo. To je bardzo vzácne a teper my sa namáhame, že by sme šikus zachránili toto, čo dakoli bolo bežné na selách, že ľudia prešli, ženy spievali 2-3 hlasami. Bolo to naturálne, ten spív bol proste autentičný a teper je taký už ťažšie jeho najti na selách, takže mene se tak jem proste veľkú mám radísky čuť takú spievanku, takže chodím myti aj takú vlastnou tvorbou, ale se prejde do toho nejaká spievanka i ťahne do tých koreňov. Takže robiu to tak, že jak to čujú. Jak to čuješ, jak v srdci, ne? Jak to je, proste nechoču robiť tak, že teper už nebudú robiť taká spievanka a ten album, tá pleta bude čisto taká moja, ale to ja neznám tak zrobiť. To jak ťa ponese. Jak mňa ponese. Koníčka moji dva, ej, si ste obidva, keď na vás pošidom. Ej, pidu až do Vídňa, keď na keď na vás pošidam. Ej, prídu až do Vídňa, idú až do Vídňa. Ej, z Vídňa do Preštorku, môže sobie nájdu. Hey!
Співанок суть ті ж таки, котрі виводяться з лемківського подвір'я. Наприклад, śpiewanka pід облачком Семена Мадзелана. No to znamy, że te śpiewanki, one się переносять, перепливають попри тими границями, котрі нас ділять руснаків з Польщі, руснаків ze Słowacji i innych obszarów. I mam nadzieję, że to ty, że zagrasz też, bo dneska grasz w Polsce, grałeś przede wszystkim na koncerty na Słowacji i mam nadzieję, że też dla lemkівської publiki też dakole zagrasz, może na naszych lemkівських watrach. Я вам bardzo хотів. Про мене лемки суть. Я bardzo люблю слухати лемків, котрі бесідують, або лемків, котрі суть на чужині, а бесідують о своїх краях, о своїх селах, з котрими мусили одійти, за те, що кус там чув із себе свого діда, котрий одійшов, але він не мусив одійти, він одійшов за свою милou, але čovjeku, daš to je zobraté a musí odejít z tam, však len keď vy to znáte, tak potom si môže taká mocnejšia tá ľubov do toho kraju a je to krásne, jak vy znáte o tím besiedovať, jak vám sa cne za tým krajem, jak zpívánka znáte o tím máty, to je krásne. A ja sa rozumiem na tom, že keby sa taká podія u nás stala na slováckým boku, medzi Rusenami, že jaká by to bola veľká tragédia. Ale думam, że to też wpływa na to, że tak się staramy mocno trzymać słowo za to, że to było w zagrodzie, tak? Słońce nam zachodzi za zeleną wodą. Śpiewanki, tak jak sme powiedzieli, one переходять, one nie znają granic. I czy można powiedzieć, że twoją taką misją, taką potrzebą jest to, żeby to tych granici wymazała, żeby ich wymitła, żeby tych granic między ludźmi nie było, żeby jedna te ludzie tą śpiewanką, tak? To je moja idea už dlouho, dlouho. U nás je taká interesná říč na Slováky, alebo môže medzi rusenskými selami, že našim seli краще співають, як в сусіднім селі. А в нашім селі краще співають, але на верхнім кінці ще краще співають, як на нижнім, а на середині. А в нашій хижі краще співають, як у сусіда в дворі. А в нашій хижі я ліпше співам, як мій брат. To je taká natúra naša a ja to neľúbim. Ja to neľúbim za to, že toto je pro mene také rozbývanie. Taká rusnácka zavziatosť. Taká rusnácka a toto a potom nikoli nebudeme môže takým mocným národom, ktorý bude taký, že je jedno, že či je Rusin, tak kde ja neznám Zakarpatia, alebo je kde z Lemkovina, alebo kde všetko sme Rusiny, hej, bo u nás, my краще bysujeme po rusinsku, a oni tak bysujú, a tak. A toto ja bym chciał, żeby nie było, żeby ludzie znali, że i na Lemkovinie są Rusiny. To nie znaczy, że może mają inakszy akcent, albo że inaksze słowa, ale все są Rusiny. Za to, że my się tak znamy zakrywać i zapierać drzwi przed ostatnimi, a my tak boimy się, żeby dać to. Je to historia nasza, my to nie możemy wymazać z naszych żywotów, ale ja bym chciał może, żeby to tam moja śpiewanka w teперішнім czasie je to możne i przez szlak YouTube, ja nie znam co, żeby się tak roznesła, a może nas tak spoiła, żebyśmy znali, że to jest nasza pisnia, a śpiewankę znał się tak переповівати людей.
Тому що ти, Штефане, повісти, że już się to bardzo повело про то, że furt czują серед znajomych, czują na lempівських весілях, że puszczają, słuchają twojej śpiewanki i w Polsce. I mam nadzieję, że będziemy się jeszcze widzieć, że odwydysz nasze lempівське watry, że dla lempівської publiki, dla naszych słuchaczy ty już zaśpiewasz. Toho ty życzę, żeby to ta śpiewanka otwarjała перед tobą jak najwięcej dwery. I dziękuję ty kraśnie za gniecznie, bo się duży naszą jest czas, że my się tu na Mikołajkach folkowych w Lublinie street. Daj Boże, żeby wece było takich street i medżenami, i medżelenkami, i rosnakami ze Słowenska. Ja ďakujem bardzo krásne, že my z toho tu tak fajne besiedovali s fajnými novoprosami a pozdravujem vašich hľadačov, sluchačov i všetkých a teším sa na Lemkovénu zázi a vieru, že dneska nám to dobrý píde, že sa vedeme na takých festivalách alebo len tak pobesiedovať. Daj Boże. Daj Bože. Dziękujemy. Ej, kraczką, kraczką, konu kraczką, a my miła.